Áno, dobre, ideš? Tak ja to teraz skúsim z inej stránky. Aha. Áno, milujem R&B. Milujem R&B soul. Milujem horky, že slíže. Počkaj, ešte ne. Marka Esterko, stojí a brat Picerko, tralalalala, si krúte s kapelkou, dcera má 20 a mama raz toľko, vyber si Karolko, ktorú a za koľko, poradím rozmeň mamu na dve dvacky, potom sa môžeme podeliť bratsky, isto sa pýtate, čo to mám s hlasom, dávno som nebol happy, ale už zasa som. Získať maláka, jak medaľa vstávaní z neuláka, lenže my máme len jednu ochranu, Karolko navrhlo losovať do mamu, dymol som odla a zase je hlava, takže mi zase len mladá ostáva, mamulka prosím vás povedzte dcere, že nemám kumu a že nech sa nesere. Kumu vypravoš cigán šavy? Počkaj, ešte nie. Kumu vypravoš cigán šavy, mičiky?